Vitajte. V dnešných zaujímavostiach ku káve sa dozviete o mužovi, ktorý objavil chýbajúce prsty v múzeu, a Brazílčan, ktorý vynašiel denné svetlo takmer zadarmo. V Leningrade v roku 1924 odohrali netradičný šachový zápas Peter Romanovský a Ilia Rabinovič, dvaja najlepší šachoví majstri. Po obrovskej šachovnici pokrývajúcej palácové námestie sa posúvali skutočné, živé šachové figurky v podobe ľudí a koní. Členovia Červenej armády Sovietskeho zväzu slúžili ako čierne figurky a príslušníci sovietskeho námorníctva boli biele figurky. Išlo o 5-hodinový zápas, ktorý bol výročnou udalosťou, navrhnutou na propagáciu šachu v Sovietskom zväze. Prvý takýto zápas sa konal v Smolensku v roku 1921. Mramorová helenistická socha Nike, ktorá bola vytvorená približne v 2. storočí pred Kristom, je od roku 1884 viditeľne vystavený v Louvre. Rovnako ako v prípade rúk, hlava postavy sa nikdy nenašla, ale odvtedy sa našli rôzne iné fragmenty. V roku 1950 tým pod vedením Karla Lehmana objavil chýbajúcu pravú ruku, ktorá je teraz v sklenenej vitríne v Louvre vedľa pódia, na ktorom socha stojí. Jedného dňa navštívil múzeum muž, ktorý mal amputované dva prsty. Presne tie isté, ktoré ostali zo sochy gréckej bohyne Nike. Zvláštna náhoda. Tento pomer uvádzajú štatistiky National Health Statistics zo Spojených štátov amerických. Údaje sú primárne zozbierané z USA, ale vedci berú do úvahy aj krajiny, kde je priemerná výška obyvateľstva nižšia, ako napríklad v Ázii, alebo vyššia, ako napríklad v Afrike. Vynález Alfreda Mosera osvetľuje svet. V roku 2002 mal brazílsky mechanik problém so žiarovkou a prišiel na spôsob, ako osvetliť svoj dom počas dňa bez elektriny. Pomocou plastových fliaš naplnených vodou a malým kúskom bielidla. Pridajte dve viečka bielidla na ochranu vody, aby nezozelenela. Čím čistejšia je fľaša, tým je svetlo silnejšie. Dodal. Zabalil si tvár do látky a vrtačkou urobil dieru do škridly. Potom od spodu nahor vtlačil fľašu do novovytvoreného otvoru. Fľašu zafixujete polyesterovou živicou. Aj keď prší, strecha nikdy nezateká. Ak v niektorej z egyptských domácností zomrie mačka prirodzenou smrťou, majitelia si oholia obočie ako náznak smútku. Ale tí, ktorým umrie pes, oholia si celú hlavu aj telo. Na Hokkaide, druhom najväčšom japonskom ostrove, poletujú medzi stromami nadýchané biele vtáčiky. Vyzerajú ako biele plyšové guličky a sú milované Japoncami, ktorí ich nazývajú Shima Enaga. V angličtine sú známe ako síkorky s dlhým chvostom, hoci tento konkrétny podruh sa vyskytuje iba na Hokkaide. Všetci členovia tohto druhu sú drobní, merajú 13 až 15 cm a polovicu z ich tela tvorí chvost. Na Hokkaide majú tieto síkorky vlastnosť, ktorá im pridáva narostomilosti. Síkorky s dlhým chvostom majú nezvyčajné, výrazné čierne obočie. Síkorky Shima Enaga však s prechodom do dospelosti strácajú obočie a ostávajú celý biely, vďaka čomu vyzerajú ako malí snehuliaci. Novonarodené bábetka často plačú, keď sú hladné, keď ich treba prebaliť, keď im chýba mama, keď chcú spať, alebo keď ich niečo bolí. Náročné sú minúty počas plaču, kedy sa ich pokožka sfarbí do červena, no nevyronia pritom ani slzu. Dôvod je jednoduchý. Novorodenci do 3. mesiaca ešte nemajú vyvinuté slzné kanáliky, ktoré vypúšťajú slzy. Takže prvé slzy sa objavia až približne po 3. mesiaci. Dvaja muži na Novom Zélande a v Španielsku vytvorili pozemský sendvič umiestnením pečiva na presné body na oboch stranách planéty súčasne.
Muž za sendvičom, Etienne Naud z Aucklandu, pre BBC povedal, že ho chcel vyrobiť už roky, no snažil sa nájsť niekoho v Španielsku na druhej strane zemegule. Po zverejnení výzvy na online nástenke Redditu niekoho konečne našiel. Muži použili zemepisnú dĺžku a šírku, aby sa uistili, že sú presne opačne. To znamenalo, že medzi plátkami bolo okolo 12 724 km zeme a asi 20 000 km medzi mužmi, ktorí museli cestovať konvenčnou cestou. Prvý sendvič zeme sa pripisuje americkému umelcovi Zefrankovi, ktorý v roku 2006 zorganizoval dva plátky bagety, ktoré tiež umiestnil na Novom Zélande a v Španielsku. Tento malý šibal má skutočne halloweenského ducha, keď straší divákov s lebkou zavesenou na šnúrke. Šedá veverička sa objavila v záhrade domu Vicky Freemanovej vo Fairhame v Hampshire a urobila krátky proces s maškrtami a orieškami, ktoré ukryla v zavesenej strašidelnej maske. 54-ročná babička povedala: "Vždy som na Halloween vešala deťom veci do záhrady, ale bola som prekvapená, keď vidím veveričku tak fascinovanú strašidelnou lebkou. Vyzerala naozaj strašidelne." Pojem počítačový alebo systémový bug, v preklade chrobák, je problém, ktorý sa vzťahuje na chybu alebo poruchu v akomkoľvek počítačovom programe alebo hardvérovom systéme. Prvé zaznamenané použitie výrazu bug, chrobák, pokiaľ ide o chybu alebo poruchu v stroji, nepochádza od nikoho iného ako od Thomasa Edisona. V liste z roku 1878, ktorý bol predaný v aukcii v roku 2018, adresovanému spolupracovníkovi poznamenal: "Čiastočne ste mali pravdu. Našiel som chrobáka vo svojom prístroji, ale nebol v samotnom telefóne. Patril do rodu Kalbelum. Zdá sa, že hmyz nachádza vhodné podmienky pre svoju existenciu vo všetkých telefónnych prístrojoch, čím ich poškodzuje." Ešte ako mladé dievča z Barbadosu, Rihanna pôsobila ako vojenská kadetka. Speváčka Chantelle, ktorá tiež pochádza z Barbadosu, v roku 2009 v rozhovore pre BBC prezradila, že obe hviezdy boli spolu vo vojenskom programe a že Chantelle bola v skutočnosti seržantkou Rihanny. Tento vojenský výcvik prišiel vhod po pár rokoch, keď sa Rihanna pripravovala na rolu vo filme Bojová loď z roku 2012. Rihannina cesta k sláve sa začala, keď mala len 15 rokov. Ešte vo vojenskej škole sa venovala hudbe, ako rozptýleniu od svojich rodinných problémov. S dvomi spolužiakmi sa zúčastnila konkursu hudobného producenta Evana Rogersa, no bola to práve Rihanna, ktorá vynikla. Len o pár mesiacov neskôr, vo veku 16 rokov, sa Rihanna presťahovala do Spojených štátov, aby začala pracovať na svojom demo albume. Výskumníci objavili proteín, ktorý by sa dal použiť na označenie toho, či možno emócie ľudí a ich spomienky zmeniť, alebo dokonca zabudnúť. Dlhodobé spomienky sú rozdelené do dvoch kategórií. Pamäť založená na faktoch, ako sú mená, miesta a udalosti, a inštinktívna pamäť, ako sú emócie alebo zručnosti. Vedci veria, že inštinktívne spomienky sa dajú upraviť a takýto výskum môže pomôcť ľuďom trpiacim posttraumatickou stresovou poruchou – PTSD. Vedci z Cambridgeskej univerzity zistili, že prítomnosť proteínu SHANK pôsobí ako podpora pre receptory, ktoré určujú, aké silné je spojenie medzi rôznymi neurónmi, a v dôsledku toho môžu určiť, či možno spomienky modifikovať pomocou beta-blokátora propranololu. Ak sa proteín degraduje, spomienky sa stanú modifikovateľnými, hoci vedci ešte nevedia, či je priamo zapojený do rozpadu pamäte, alebo či ide o produkt hlbšej reakcie. SSC Tuatara sa nedávno stala najrýchlejším sériovým autom na svete, no jej výrobca stále vidí priestor na zlepšenie. Výkonná značka Richland vo Washingtone práve oznámila dva varianty svojho rekordného hyperauta, pričom oba sú ešte výkonnejšie ako vozidlo s výkonom 1750 koní, na ktorom sú zatiaľ zložené. Jeden zdvojnásobuje prítlak, zatiaľ čo druhý pridáva na dráhe ďalších 450 koní.
Rýchlosť týchto dvoch variant je 455 km za hodinu. Ako sa dalo očakávať, vysokovýkonné varianty Tuatara budú obmedzené. SSC North America plánuje postaviť 100 exemplárov štandardnej verzie a cena začína od $1.6 milióna. A sme na konci tohto videa. Veríme, že sa vám video páčilo a podporíte nás lajkom a odberom. Vidíme sa pri ďalšej časti